Dobré ráno. Dobré ránko. To tak skoro. No tak skoro kvôli tomu, aby sme skôr začali a skôr skončili. Dobre, to je dobre. Ako ste sa vy dostali vlastne ku Gardeonu? Ja aj cez Rastia chválu. Cez Rastia chválu? Samozrejme, Rastia to je kamarát, bol u nás v podcaste dvakrát a rozprával, že má od vás krásnu garáž. No to teda má aj záhradný domček už. Keď som si povedal, že idem stavať, tak hovorím, ideme s Gardeonom. Super, to ma veľmi teší. A čo tu dnes budeme stavať? Pozerám, že tu máte riadnu prípravu. Máme jednu veľmi atypickú stavbu a tá bude tuto na tejto betónovej kocke, kde bude garáž, taká 3,5 metra na 3,5 metra a to je taký zvláštny, lebo je na motorky. Super. Takže rátame, že by tam mohli vojsť 3 motorky, ktoré zatiaľ nemám, ale nemám ich preto, lebo nemám garáž. Ako náhle budem mať garáž na 3 motorky, budú 3 motorky a tuto bude prístrešok na auto, taký ten klasický. Čiže tu by som sa rád naučil cúvať do veľmi úzkej garáže. To podľa mňa zvládnete, ale ja som počula, že nebude až taký klasický, ale že to bude prístrešok s garážovou bránou. Áno, áno, bude to normálne spredu vyzerať ako klasická garáž. Doladíme to k omietke tej stavby, ktorá stojí za tým, ktorej bývam, čiže vlastne bude k tomu ladiť aj garáž, aj ten prístrešok spredu, to bude vyzerať pekne. Super, tak poďme na to. Poďme. Dobre, tak zatiaľ, čo ste venčili psa, vám tu vyrastli dve obrovské stavby. Áno, veľmi rýchlo. Ja sa čudujem, že už tu vlastne nikto nie je a koľko je? 2 hodiny po obede. 2 hodiny po obede, no začali sme o 8. Táto stavba bola dokončená už tuším po nejakých 5 hodinách, táto trvala trošku dlhšie tá garáž, ale myslím si, že to stálo za to. Tak stať to stojí a či to bude stať za to uvidíme tak po roku, keď sa tu naučím cúvať do tohto priestoru. Cieľom alebo snom mi bolo, že dať tu elektromobil a dotiahnuť elektriku a toto si ho pekne nabíjať a na druhom parkovacom mieste mať normálne auto. To je samozrejme tiež možné, vy si vlastne na tieto stĺpy viete primontovať kľudne aj wallbox a môžete elektromobil nabíjať. Super. No a tam budú motorky, ako som vravel, pekne skryté, garáž je zateplená. Keďže máte izolovanú garáž, tak to znamená, že tá teplota tam bude naozaj príjemná, že bude sa držať, takže nebudete tam mať ani zimu a v lete tam zase nebudete mať ani príliš horúco. Paráda.
Tak, my teraz stojíme pod prístrežkom s garážovou bránou a ja mám pre vás taký malý darček, ktorý síce v prístrežku úplne nevyužijete, ale v garáži určite áno. Je to závesný systém na bicykel. Páči sa? Ďakujem krásne. Ten si môžete primontovať vlastne k izolovanej stene garáže, nepoškodíte nič a bicykel si môžete na tento závesný systém zavesiť. No super, tak to ma sa teším. Tak motorkám ešte aj bicykel. No samozrejme. Ja vám teda prajem príjemné užívanie stavby, ak by ste mali nejaké otázky, pokojne nás môžete kontaktovať. Pravdepodobne určite budem. Ďakujem Dobre, krásne. budeme sa tešiť. Ďakujeme aj my.